Takže dobré ránko. Dneska som sa tak spontánne rozhodol, že by som si rád natočil vlastne cestu do Šúrian na majstrovstvá Slovenska mužov. Minulý týždeň som už absolvoval jednu súťaž, to bolo v Trnave, tam to dopadlo vynikajúco, vyšla mi forma, ale teraz si až tak moc neverím, ale uvidíme, ako to bude. No, ja si idem do teraz raňajky, to vám ukážem, pobalím si veci, dám sprchu, trošku to rozpozujem a môžeme ísť cestovať. Takže na raňajky budú vajíčka a káva, tá tu ešte není. Takže klasika. Zase keď som robil niečo rýchlo, tak toto dopadne. Tu sa mi už než varí hovedzina a rýža, to bude ako obed. No a tu už mám pripravené raňajky a plus si k tomu dám ešte, teda je to 5 vajec a plus si k tomu dám ešte rýžaky. Teraz mi ešte napadlo, že by som tam teoreticky mohol hodiť nejaké zábery z tých majstrovstiev Slovenska, čo bude vlastne minulý týždeň v Trnave. Chceme dodať so všetkou pompou víťazom a tým pádom majstrom Slovenskej republiky kulturistika nad 75 kg je z VT Technika FBC Liptovský Mikuláš Patrik Hadžega. Patrik Hadžega je víťaz, je majster. Poď ten papier na zem. Ideme robiť spoločnú fotku. Ešte podržte polzy, chlapci, ďakujem. Akurát sa balím, tak si to poďme zrekapitulovať, čo tu máme. Čiže tu mám plavky, potom lekárske potvrdenie, nejaké jedlo, šampáňo, potom tu mám, v tomto mám soľ, také BCAčka, potom taký uterák, samozrejme, Sasová reprezent, potom tu mám nejaké ryžáky, orechy, čo toto je? Šlapky a ešte pred stageom si dám jeden agres. Takže asi toľko to. Takže čakáme na registráciu. Po úspešnej registrácii som si šiel ešte trošku zapozovať, ešte bez farby, aspoň uvidíte ten rozdiel. Moc som na tých videách aj tak nehovoril, lebo som sa úprimne celkom hanbil, predsa len je to pre mňa niečo nové a neviem sa vyhovárať, ale musím si ešte zvykať. Tu ešte dávam do seba nejaké tie rýchle sacharidy, čiže džem a ryžáky. Takže momentálne hádajte, kde som. Už som dneska sa 4-krát na vecku, takže tá voda stále tečie, čiže to stále pekne odteká, čo je veľmi dobré znamenie. Uvidíme, ako to bude vyzerať na pódiu. Tu už sa vyzliekam a pripravujem sa na nástrek. Zabezpečila nám ho firma Protan a len tak pre zaujímavosť, vlastne tento súťažný nástrek stojí 70 €. Ďalej prichádzajú zábery z nášho ležoviska, tu sme v podstate trávili veľkú časť nášho dňa, teda minimálne ja. No a tu už som po nástreku. Maťo, troška som ti rozpálil jednoručky.
Tu už opäť pózujem, nerobím to len tak pre srandu, ale je to účelové. Jednak si tým nacvičujem posing a tie sacharidy, ktorými vlastne tie svaly plním, tak si nájdú lepšiu cestu do tých svalov. Tu nás sa akurát s chalami rozprávame o tom, že sme vyfasovali na minulej súťaži trička. Ja som konkrétne dostal ružové esko, tak aspoň mamina mala darček. Medzi tým nám už začala súťaž, bolo oficiálne zahájenie a prišli na scénu prvé kategórie. Toto je konkrétne kategória Classic Physique. Vieš, ako treba si sa nechytať. Momentálne sú na pódiu fyzici. Zapamätajte si to jednoducho, pretože neukazujú nohy a majú také dlhšie plavky. Ale tu už začalo trošku přihožívať, lebo po týchto fyzikoch už išla moja kategória, takže som sa začal trošku pumpovať a pripravovať sa. Teraz môžete vidieť Marekovú zostavu, nech to video nie len o mne a touto cestou by som sa mu chcel aj trošku poďakovať za to, čo robí, pretože ma to veľmi inšpiruje a vďaka nemu podľa mňa vznikol aj tento vlog. Tu ešte vyjedám ten jam, tu začína stres, panika, pretože som to zase trošku časovo podcenil. Šiel som sa neskoro prestriekať a na lesk, tu už sa zbesilo, pumpujem, rýchlo som len do seba hodil ten agres a zabil som to tým šampanským. Napokon som teda všetko nejakým spôsobom postíhal a toto sú už záverečné série a potom sa ide na stage. Spomeň si na svoju kariéru futbalistu. Pohode. Riadny. 133. Pačulko. Na pódiu 5 bodybuilderov, ktorí sa o malú chvíľku budú uchádzať do titulu majstra Slovenska. Však čo verím, má proteíny a takéto vitamíny. Dvojky biceps spredu. Aj ja mám píči, to ona nejdem písať. Nie, ona že vypíš, dala mi tablet. Široký sval chrbta spredu. Takto som na ňu pozeral. Super, ty vieš. Hej, dobre, kreatív, poďte. Hrudník z boku. Extrémne. Dal som si už full body. Dvojky biceps dozadu. Teším sa riadne na jeho zostavu. Široký sval chrbta zozadu. Ale tak cítim. Triceps z boku. Brucho! Brucho a stehna. Poprosím pódiového rozhodcu, aby vymenil pozície. Hotovi! Ja som sa ho pýtal, že Piči, sedni si. vyzerám, že ste ho vybrali. Nie, ale poslali. Dvojky biceps spredu. Široký sval chrbta spredu. Zariadiť sa, vieš, si myslia do piči, čo ja sedím doma. Hrudník z boku. Vyzeralo to dobre, Dvojky biceps dozadu. som sa snažil na to sústrediť a väčšinou som to tak. Široký sval chrbta zozadu. Podlesk. Tak už nabíma. Triceps z boku. To neviem, nabíma. Brucho a stehna.
Brucho! Základný postoj. Videli sme v finále kategórie kulturistika nad 80 kg. Ďakujem. Lights go out and the night is falling. I'll be standing tall with the whole world watching when the fight goes down and every eye is on me. I'll be standing strong with or without warning. It's been a long time coming, I've been waiting for you. It's been a long time coming, I've been waiting for you. Watch me fight like a warrior. Watch me rise up like a champion. I'm coming for you. I'm coming for you. Knock me down, I'll be back for more. Nothing can stop me. I'm the champion. Ďakujeme veľmi pekne, Benjamin Tengeri. Extrém. Momentálne nasledovalo v programe vyhlásenie výsledkov. Teraz tam môžete vidieť akurát Sebíka, ktorý vyhral svoju kategóriu. Už Trinity Training Center. Na 4. mieste Jakub Nemček, Extrifit Slovakia klub Slovenskej republiky. V kulturistike tu v Šuranoch s nasledovným rezultátom od rozhodcov. 5. miesto obsadil Dávid Filo, športový klub All Star Slovakia Šurany. 4. miesto obsadil Benjamin Tengeri, Fortuna Trnava. A priatelia, prvá trojka v kategórii kulturistika nad 80 kg je v nasledovnom zložení. 3. miesto, bronz, Pavol Horňák, Fitness Aerobic Center. 2. miesto obsadil Tomáš Macek, VTR Technika FBC Liptovský Mikuláš, pretože majstrom Slovenskej republiky v kategórii kulturistika nad 80 kg je Patrik Hedžega. VTR Technika FBC Liptovský Mikuláš. Patrik Hedžega je majster Slovenskej republiky. Patrik, gratulujeme. Urobíme jednu spoločnú fotografiu. Ešte poprosíme všetkých finalistov, aby chvíľku pozovali. Teraz bude pozvať prvá trojka. Ďakujeme veľmi pekne. Prvá trojka pozuje. A ešte Patrik ako víťaz tejto kategórie. Majster Slovenskej republiky v kategórii kulturistika nad 80 kg. Patrik Hedžega, gratulujeme! V tomto momente je všetko podstatné
odovzdáme vám ako informácie. Takže tu nás artisti, akrobati a fitness. Môžete si za hodinu vysávací priestor na rozskákanie omalecký výklub, Tak ideme na antidopingovú kontrolu, tak aspoň sa konečne potvrdí, že je super. Hneď ako som zliezol zo stageu, tak si ma odchytila antidopingovka, potom som spravil krátky rozhovor. Tí ľudia, čo to robili, tak hneď zistili, že nie som úplne vhodný respondent, pretože som mal extrémnu trému, ale niečo som mi to nakoniec povedal. No a tu už si vychutnávam brownies od mojej kamarátky. Môj dopingový komisár musel mať zo mňa neskutočnú radosť, nakoniec mi ho museli vymeniť, pretože ten pôvodný môj musel ísť domov. No ale napokon som sa po nejakých 4 hodinách vyšťal a kľude som sa mohol ísť nájsť. Čiže meso. Vlastne sa z domu. Potom sa mi vlastne po tom burgeri sa mi už totálne vybil mobil, ale už aj tak sa nedialo nič podstatné. V podstate sme len cestovali domov, mňa vyplo na totálku. Teraz ešte večer si to pripravujem takú menšiu očistú. Takže vyláka nejaký urologický čaj, bylinkový čaj. Trošku nech sa ten organizmus prečistí. Idem sa ešte odvážiť zo srandy, že koľko ma natiahlo. Ale to teraz nie je podstatné. Chcel by som sa všetkým poďakovať za podporu, lebo vás bolo strašne počuť a ja si to neskutočne vážim. A cesta teda pokračuje. Ďalej na pláne sú majstrovstvá Európy. Takže dúfam, že budete sledovať. A pekný večer a ďakujem za všetko ešte raz. Takže nový pohárik do zbierky. Krása, tu mám ešte plavky. Tie sa pôjdu dať prať. 133, toto si nechávam ako pre šťastie. No a ešte tá sľubovaná váha. Tu už je pripravený čajík trošku na odvodnenie, lebo typujem, že to bude veľmi zlé. Na súťaži mi navážili 84 kg. No, takže uvidíme. Pozitívne by bolo, lebo mňa zvykne dosť natiahnutou vodou. Pozitívne by bolo, ak by som mal pod 90. Ježiši Kriste, Pane. No, mohlo byť aj horšie. Fú, nevadí. To odtečie. Dobre, takže ja už sa s vami definitívne lúčim. Majte sa.